našim hlasom zo symbolického miesta námestia Slovenského národného povstania, zo srdca Slovenska, ostaleckej Banskej Bystrice, chceme prebudiť občanov Slovenska a upozorniť na mimoriadne zložitú a nebezpečnú predvojnovú situáciu v Európe. Na svoje miesto. Veľké snahy boli, aby na tom mieste bola busta jedného z veľkých lotrov, a to je Ján Langoš. Dokázali sme zorganizovať petíciu tak, že ju museli rešpektovať aj na meste Banská Bystrica, a myslím si, že veľkú rolu zohralo aj to, že členovia vtedajšieho ústredného orgánu Komunistickej strany Slovenska sa pozbierali a prispeli finančnou čiastkou, nie malou, na túto bustu. To len teda na margo hlasa Novomestského. Partizán, ktorý je za nami a kde sme teraz vzdali úctu, má tiež svoj osud, ale ja si myslím, že to všetko sa dá prečítať na internete, ako sa táto socha partizána sem dostala. Ale chcem vám povedať, že je osvetlená v nočných hodinách od minulého týždňa. Myslím si, že po tom všetkom, ako dostala tú neprirodzenú farbu, ružovú, podobne ako teda tí naši umelci slávni v úvodzovkách dokážu tvorivo umelecky pracovať v tomto systéme, tak aj táto socha partizána mala ružovú farbu. Je skutočne treba poďakovať nie len Zväzu protifašistických bojovníkov, ale aj mestu, ktoré vynaložilo teda finančné prostriedky, upravilo toto okolie a nasvietilo sochu partizána osvetlením. Myslím si, že toto som vám teda bola dlžná ešte, aby ste vedeli, prečo sme tu, prečo sme boli pri Lacovi Novomeckom. Ešte raz vám teda, ktorí ste vydržali až po tento konečný cieľ, veľmi pekne ďakujem a chcem, aby ste sa do Banskej Bystrice radi vracali, len dúfam, že nie na mobilizáciu do povstania. A keď bude treba, možno aj tak. Ďakujem.